Takže dnešok začína, inak po strašne dlhej dobe natočím zase nový vlog, v ktorom je zapojená aj moja mama. A čo ideme dneska robiť? Takže tento vlog začína asi tým, že mama ide kúknúť niečo, lebo však teraz chodí Mikuláš, lebo dneska je vlastne 5. A 5. večer chodí. A potom čo ideme kúknúť? Budeme pozrieť sekáč. Lebo vždycky oni sú tam tie zľavy a dneska by už mali byť 3 € alebo 3,50 nejak tak. A tým, že nikdy neviete, čo sa tam nachádza, tak ideme kúknuť. Ideme kúknuť nejaké lolky. Kávu. To je náš rituál, ktorý dodržujeme tak 3-krát do týždňa asi. A niekedy mám pocit, že sme boli normálne, že 7 dní, každý deň proste sme išli, takže uvidíme. A musíš tu povedať do videa, že už budeš pravidelne natáčať. Musíš toto slúbiť. Aby to neskončilo prvým videom. Ak aj to sa pokúsim celé dostriť. Uvidíme. Verím v to, že toto video vybuchne, by som mala motiváciu. Čaká, my sme štýlové. To preto ideme. Ček. To je sekač. Ideme. Dovnútra. Ježiš. Som chcela stáť. Čisto lánsky. Au. Už máme hol. Potom spravíme hol, čo sme si kúpili. Okej, presne. Nepadlo? Nič si nestratila. Dávaj do auta, ideme. Dať do auta. No to nenatočím, tam je bordel. Do auta. Čauti. Ideme do nášho starého mekaču, do ktorého som chodila ako úplný prd. A teraz, že ideme ho vyskúšať. A tuto ešte je úplne jak, by som povedala, za komunistu. Proste, hej, proste najstarší mekač Petržalke a teraz ho ideme dať taste test, že či je lepší. A tie tabule, čo sú hore, to sú staromodné, ktoré oni stále otočajú, takže ja som fakt strašne zvedavá. Ideme. OK. Čo? Takže extrém. Čo došlo? Pozrite. To všetko zješ? A ne. Nie, to je maminine. My si objednali menučko a toto sú tieto Takto to je. takéto základné cheeseburgery proste. Že úplne najtenkší cheeseburger, ktorý existuje. A už proste stojí 1,70 € alebo tak nejak. Proste čo stával, že euro alebo takto. Takže super, dostali sme aj taštičku. Povedať si, keď sme si toto kupovali za euro, že sme si ich kúpili aj 5? Hej. Tátko vždy kupujeme za euro, za 5 kusov ešte. Lebo on sa z toho jedného ani nenáje, však on to dá na polku kuse. A toto má asi najviac sere, že keď som bola v Sydney, tak tiež tam bol takýto proste mekač, čo bol úplne starý, že tiež ešte boli proste tie točiace tabule a všetko. A proste plastové to viečko, aj slámka, úplne všetko plastové a ja som úplne na to kúkala, že tomu ver. Takže dobrú chuť. Dve uhorky? Aha, jedna, dobrá. Nemá rada uhorky. Nesnášam uhorky, ja vždy, keď idem do tej tabule, si dám, že minus uhorka, ale ja na to vždy zabudnem. Chilluješ? Však to je najlepší chill. Len sedieť. Mama tu má karamelové water a dole má karamel. Jo. Ale vyzerá veľmi dobre. Vyzerá, že? Takže Odporúčam do Delie. pekné. Ňam. A ja samozrejme zase kola, však ako keby tej koly nebolo dosť. Takže tak. Ja som mama A ja som dcera. a my dve držíme Spolu. A už ideme domov. Koľko sme boli u babky? Ja neviem, 2 hodiny. Asi 2, no. A teraz ideme... Ale babka robí v nedeľu kačicu. Takže pôjdeme zase tam. Tak zasa. Poďme ochlovať.
Jaký zlatý. Mega, ne? A ich HBL. Ja neviem robiť rozdiely, vieš. Ja, das ist auch mega. Und das... Ich gebe das in meine... Diese hast du von originálny adventný kalendár. Jaký krásny. Ja. Taký Keine šil. Ahnung. Tu ver, to si hneď dám do postele. Aha, ne, to je taký vysiaci. To sedí. Hej, tak to sem na poličku. Nohy mali byť. Tak Hej. to vieš. Au. Počkaj. Tu ver. Tak vieš. Jaký zlatý. Jednotka. Či? Určite. A kde? To je 19, 16, 20. Aha! 1, 2, 3, 4 je, toto je 5 a 5 4. 4. A to netreba asi hádam všetko. Áno, všetko. Od koho by to bavilo? Ja. Lust haben. Das ist die Schule vom Wald. Rieche nič. Troublemaker. Das ist total wie ich. Troublemaker. Overdo it. A čo to je? To je liner. Lipo... Počkaj. Pekné. Tak Je to pekné. ideme dvojku. Víš, this is cute. Cute. Was willst du machen? No. Si vima machen. Volume puder. Nadržeš? Robený. Aj ty chceš vidieť, že? Dobre. Hej, ja neviem už, ja si to popravde už Áno, nepamätám. to uver. Tu som presne chcela, keď som bola v Pepku, tak ja som práve... Ježiš, to sa rieši so gut. Ježiš, a ty si zvedavý. Ich habe Weihnachten 24 Geschenke habe. Das ist ein Stummelbär. Ježiš, diese. Diese ist cute. Diese. Gib mir mir. Hier ist zwei. No, das ist okay. Tieto dve sú najkrajšie. Tie sú pekné, no. Budem chodiť do školy. Aber tak dies teraz. ist ja das. Čo to je? Riešesné? Čakalaka. Micelár. A je to cleansing oil. In water. Konec? Hej. Takže dostala som extrémne pekné darčeky. Takže sa strašne teším. Proste nie som proste trpezlivá na to otvárať po dňoch, lebo ja viem, že tie veci využijem. A mama bola tak kreatívna, že mi kúpa tak super veci. Niektoré ste mohli aj vlastne vidieť, inak už sa úplne mastím, lebo už proste som dlho... Takže sa ospravím. Tu som si skúšala aj farby, čiže všetko možné som dostala. A týmto končím vlog, čiže majte sa pekne, vidíme sa aj na budúce.